Prajem vám krásny podvečer, milí diváci. Ako vždy v závere mesiaca, aj dnes pre vás máme pripravené archívne vysielanie spred 10 rokov. Veríme, že si spolu s nami príjemne zaspomínate na rok 2008 a možno sa mnohí z vás v reportážach aj nájdu. Tešíme sa, že nás sledujete. Rožňavské kozisko otvorili technické služby mesta Rožňava v zimnej sezóne o čosi skôr, ako to bolo po iné roky. V prvý deň otvorenia, a teda v piatok 23. novembra, sa prišlo pokorčuľovať 100 ľudí. Korčuľovanie si užívali tak malí, ako aj veľkí. Aj v tejto sezóne funguje prenájom ľadovej plochy pre skupiny, rodiny či organizácie mimo verejného korčuľovania. To je naplánované na každú stredu od 17. do 19. hodiny. Vždy v piatok od 17. do 19. hodiny a počas víkendov od 14. do 16. a od 17. do 19. hodiny. Návštevníci majú k dispozícii šatňu, ako aj bufet s občerstvením. Určite aj vy navštívte Rožňavské klzisko počas tejto zimnej sezóny. Banícke múzeum v Rožňave a Východoslovenské múzeum v Košiciach, kultúrne zariadenia Košického samosprávneho kraja, otvorili vo štvrtok 22. novembra v galérii Banického múzea v Rožňave výstavu Tajomstvo medovníkového srdca. Po slávnostnom otvorení výstavy, a teda po príhovoroch a krátkom kultúrnom vystúpení, sa už záujemcovia mohli kochať pohľadom na medovníkárske umenie. Autorkou výstavy je etnografka Ľudmila Mitrová. Banické múzeum v Rožňave prispelo zo svojich zbierok medovníkárskymi formami, pečatidlom a výučným listom cechu medovníkárov a voskoolejárov, ktoré tvoria súčasť výstavy. Jej ďalšou časťou sú ukážky súčasnej medovníkárskej výroby. Na výstavu nadväzujú aj tematické sprievodné podujatia, a to vianočné tvorivé dielne, ktoré sa uskutočnia 28. novembra a 12. decembra 2018. Samotná výstava potrvá až do 18. januára 2019. V rámci festivalu Dni českej kultúry, ktorý na východnom Slovensku organizoval Český spolok v Košiciach, sa v Gemerskej knižnici predstavili dvaja spisovatelia Michal Vivek a Martin Reiner. Obaja autori prečítali ukážky zo svojej tvorby, potom nasledovala diskusia, ktorá prebiehala v príjemnej atmosfére. Ja si niekde vybírám tú ukázku podľa složení publika. Třeba, když je starší publikum, tak čteme něco mravoučného a naopak. Jinak obvyklý scénář je takový, že na začátku je čtení a pak se zkoušíme povídat. Martin Reiner je český básnik, prozaik a vydavateľ. Známejší z tejto dvojice Michal Vivek, najpredávanejší český spisovateľ a scenárista, je autorom známych diel ako Báječná leta pod psa, Výchova divek v Čechách či Román pro ženy. Knihy píše ako na bežiacom páse, boli preložené do viac ako 20 jazykov a mnohé z nich boli sfilmované. Na čo sa môžeme tešiť v blízkej budúcnosti? No ja teď spolupracuju s filmařema, že děláme nějaký ty filmy. Teď měl v Čechách před pár týdny premiéru film Nestyda, který natočil Honza Hřebejk. Připravujeme nový film s Aurelem Klimtem, výtvarníkem, který dělal třeba Verichovy pohádky podle mojí knížky Krátké pohádky pro unavené rodiče. Co byste odkázali svým fanoušikům prostřednictvím naší kamery, všem čitatelům? Že se nám tady líbí, ať to neberu jako povinný kompliment východnímu Slovensku, ale my jsme tady už druhý den a setkáváme se s milými lidmi a s nakažlivým nadšením organizátorů. Ďalšou známou osobnosťou, ktorá sa v priestoroch knižnice predstavila, bol prozaik, dramatik a politik Jozef Banáš, ktorý predstavil svoju novú knižku Zóna nadšenia. Mám vlastne po prvýkrát také celoslovenské turné, trojtýždňové, s krátkou prestávkou, už som pomaly ako nejaká roková skupina, ale veľmi sa tomu teším, som veľmi rád, že som dostal aj milé pozvanie sem do Rožňavy, pretože pre každého autora to stretnutie s čitateľom je kľúčové, aby som vedel, že či teda ten čitateľ na to pozitívne alebo aj negatívne reaguje. Takže som veľmi rád, že môžem chodiť medzi čitateľom. Prezentácie novej knihy spojenej s autogramiádou sa zúčastnili študenti aj dospelí. Hlavne sa ma pýtajú, a to všade hrozne radi počúvajú, kam prídem, také nejaké fóry, zákulisné pikošky z politiky, nejaké také zaujímavé príbehy, ktoré som ja zažil s politikmi.
Ja to aj rád rozprávam, ale samozrejme v tej humornej forme a žiadne nejaké indiskrécie, ale tak ľudí zaujíma to zákulisie. V čase, keď vládne internet a televízia, si už mnoho mladých nenájde čas na prečítanie knihy. Čo pre Jozefa Banáša znamená kniha? Kniha nezahynie. Kniha nezahynie, pretože ten okamih, keď si sadnete v pohodli nejakého kresla, dáte si dobre červené vínko a teraz príjemnú hudbu a čítate tú knihu, lebo tá kniha je energia. Rožňovská jaskyniarská skupina Spelov za 60 rokov svojej existencie vychovala tri generácie jaskyniarov, ktorí prispeli k poznaniu mnohých krasových území, a to doma i v zahraničí. K významným menám, ktoré sa už navždy vrijú do pamäti nielen jaskyniarskej spoločnosti, patrí Roda, Rozložník, Rajman, Heréni, Aboni a iní. My Rožňovčania si myslíme, že práve Rožňová je predurčená byť takým slovenským Monteverestom pre jaskyniarov, predovšetkým z dôvodu, že žijeme vlastne uprostred toho najväčšieho krasového územia. Máme tu spústu príležitostí, možností a takisto aj naši predchodcovia túto situáciu shodnotili a videli v tomto priestore aj možnosť, ako sa venovať tomuto koníčku. Podzemné skvosty sa rožňovským jaskyniarom podarilo objavovať postupne. K ich veľkým úspechom patrí určite Gombasecká jaskyňa, ktorú objavili v roku 1951. Neskôr bola objavená Krásnohorská, Hrušovská jaskyňa a desiatka ďalších. Okrem krasového podzemia Slovenska sa rožňovčania dostali do podzemia v rámci celej Európy. Nehovorím, že dneska sme na vrchole svojich aktívnych možností v rámci spelologického prieskumu výskumu, ale v každom prípade Rožňovčania sa dostali nielen do podzemia na území slovenského krasu, ale dá sa povedať, že poznáme podzemie v rámci celej Európy. Je veľa problémov, ktoré riešiť treba cez potápackú techniku. To sú všetko ešte otázniky, kde je veľa možností práve prostredníctvom takejto organizovanej jaskyniarskej činnosti venovať sa tomu a odkrývať to pre ďalšie generácie. Pri príležitosti 60. výročia založenia Speleo Rožňava bola zorganizovaná v Kongresovom centre na Radnici slávnosť. Tá dala priestor na priateľské stretnutie práve tým, ktorí svoj život zasvetili podzemným krásam. Vďaka takýmto klubom, ako je Speleo Rožňava, môže sa Slovenská speleologická spoločnosť a slovenské jaskyniarstvo vôbec pochváliť výsledkami, ktoré našu spoločnosť, ale aj našu krajinu, naše Slovensko, zaraďujú medzi vyspelé jaskyniarské krajiny, nie len Európy, ale trúfnem si povedať aj na svete. Slovensko má svetové dedičstvo v prírode, a to v slovenskom krase. Čiže tá práca tých dobrovoľných jaskyniarov, vlastne už troch generácií jaskyniarov na Rožňavsku, dokázala to, že objavili také jaskyne, ako je Krásnohorská, Gombasecká, Hrušovská a tak ďalej, ktoré sa stali súčasťou svetového dedičstva tejto planéty. Si spomínam na slová pána Rodu, ktorý bol takým nestrom tých troch generácií, pretože vedel spojiť všetky tri generácie dokopy a pár dní pred svojou smrťou povedal také slovo, ktoré viac menej je schované aj v mote nášho dnešného stretnutia, že jaskyniarstvu sa darí tam, kde je priateľstvo. Riadne zasadnutie mestského zastupiteľstva sa konalo v Kongresovom centre na Radnici so začiatkom o 15. hodine. V úvode zasadnutia bola pred poslancami mestského zastupiteľstva, občanmi, televíznymi kamerami Rožňovskej televízie udelená primátorovi mesta pamätná medaila ministra obrany Slovenskej republiky. Po príhovore sa slávnostného aktu ujal v priamom prenose veliteľ pozemných síl Slovenskej republiky generálmajor Milan Maxim. Rozhodli sme sa po tých nielen 15 rokov, ale aj predtým vlastne sa pôsobilo v Rožňave, čo sa týka vojska. Rozhodli sme sa poďakovať sa mestu, občanom tohoto mesta a vôbec tomuto regiónu, ako pohostinne sa správa k nám, k vojakom. Myslím, že nerobíme hanbu tomuto regiónu. Sme veľmi radi tu, v tomto krásnom priestore, prírodnom, historicky zaujímavom. K tomuto teda bol podaný môj návrh a pán minister obrany rozhodol udeliť pamätnú medailu ministra obrany pri príležitosti 15. výročia vzniku ozbrojených síl. Tak nie je to medaila pre mňa, určite je to medaila pre celé mesto a pre vzťah mesta ku ozbrojeným silám, pre vzťah ku potrebám vojakov. Pre nás je prítomnosť tohoto vojska tu naozaj
dobrá nielen kvôli tomu, že sa cítime bezpečne. Podieľame sa na spolupráci v kultúre, v športe, príjmame spoločne zahraničné delegácie. Takže naozaj tá spolupráca je mnohostranná. Pre nás sú teda tí vojaci veľmi dôležití, že sú tu. Poželal by som si, aby tá vzájomná spolupráca k spokojnosti obidvoch partnerov, tým myslím občanov tohoto mesta, regiónu, ale aj nás vojakov, k vzájomnej spokojnosti pokračovala ďalej. Ozbrojené sily Slovenskej republiky si pripomenuli 15. výročie svojho vzniku 22. septembra. Po slávnostnom odovzdaní medaily ministra obrany Slovenskej republiky, ktorá bola mestu udelená pri príležitosti tohto výročia, nasledovala 30-minútová prestávka. Po nej poslanci pokračovali v riadnom zasadnutí. Viac rokovania, ktoré bolo v priamom prenose Rožňovskej televízie ukončené niečo po 21. hodine, vám prinesieme vo vysielaní na budúci týždeň. Slávnostný akt poklepkania základného kameňa, ktorým odštartovala výstavba priemyselnej zóny, sa konal symbolicky o 5 minút 12. Bola v tom trošku taká aj recesia a trošku sme aj chceli zvýrazniť to, že naozaj už to bolo na čase. Toto bolo pre nás také najakútnejšie. Naozaj si myslím, v horizonte niekoľkých rokov vytvoriť podmienky pre niekoľko 100 pracovných miest a súčasne aj vyriešiť toto prostredie, ktoré zostalo po baniach. A to sa z týchto 170 miliónov všetko podarí. Výstavbu priemyselnej zóny na základe verejnej súťaže zabezpečí prešovská spoločnosť PKB Invest. Tá odštartovala už v deň položenia základného kameňa. Predpokladáme kolaudáciu alebo odovzdanie ukončeného diela na september rok 2009 a myslím si, že naša spoločnosť je dostatočne technicky, personálne, ale aj finančne vybavená na to, aby sme tie termíny trošku nadbehli, aby sme pomohli mestu dodržať ten termín, aby to stále bolo ešte pred tou 12. to odovzdanie. Prvým zmluvným investorom je slovenská firma Celtex, ktorá s mestom v auguste podpísala zmluvu o budúcej zmluve a v nej sa zaviazala postaviť halu na výrobu hygienických výrobkov. V súčasnosti je vo svete hospodárska kríza, bude sa to nejako týkať aj vašej investície tu v Rožňave? Myslím si, že nie, pretože ako keby zázrakom tejto našej činnosti alebo tejto našej aktivity, ktoré my vykonávame, sa táto kríza zatiaľ nedotkla. Počítame, že keď sa skolauduje táto priemyselná zóna ako inžinierske siete v druhej polovičke budúceho roka, tak do ďalších dvoch rokov by sme chceli, aby tu boli postavené nové výrobné haly a aby boli vytvorené nové pracovné príležitosti. Mesto Rožňava je v rokovaní s ďalšími možnými investormi. Primátor mesta absolvuje 7-dňovú služobnú cestu do Japonska, kde sa uskutoční obchodná misia Contracta Japan, od ktorej si sľubuje možnosť nadobudnutia kontaktov na potenciálnych investorov. Správa Národného parku Slovenský kras so sídlom v Brzotine už tradične pripravuje pre širokú verejnosť deň otvorených dverí. Ani tohto roku to nebolo inak. Sú to prednášky o biosférskej rezervácii, o Národnom parku. Kolegovia pripravia také malé kvízy, malé hry pre účastníkov. A na dvore máme takú pohotovostné zariadenie pre rehabilitáciu dravcov, takže zoológ vysvetľuje tú činnosť, ktorá sa týka tejto problematiky. Počas celodenného podujatia sa v Brzotine vystriedalo takmer 100 žiakov základných a študentov stredných škôl z Rožňavského okresu. Tí boli zvedaví najmä na plamienku Driemavu, ktorá sa momentálne nachádza v rehabilitačnej stanici v Brzotine. No ja si myslím, že to mierometánové výchovo treba začať práve u týchto školských detí, pretože u nich je ten predpoklad stále väčší, že to environmentálne povedomie sa u nich stále bude zvyšovať. Pracujeme aj s staršou skupinou už nejakých stredoškolákov alebo samotných občanov, ale tam je to povedomie nejaké slabšie, to pokrývkava. Sídlo Národného parku Slovenský kras pripravuje ďalšie podujatia, o ktorých vás budeme priebežne informovať. Dýchanie je jednoduchý pohyb svalov, no pre niektorých z nás je aj takýto samozrejmý pohyb problémom. Svalová dystrofia je zákerná choroba, ktorá postupne ochromuje všetky svaly v tele a nakoniec nevynechá ani tie dýchacie. Poďte spoločne dýchať za svalových dystrofikov zaslaním SMS v hodnote 2 eurá na číslo 877 s textom DMS Motýl. Pomôžete tak nadýchnuť sa ľuďom, ktorých vlastné svaly zradili. Ďakujeme.
Náš magazín je už na konci, avšak program pokračuje ďalej. Nasleduje šport a maďarský magazín, po ktorých si určite pozrite aj Automoto magazín z dielne Garáž TV. My sa uvidíme opäť o týždeň. Nezabudnite ani na vianočné trhy, ktoré v našom meste začínajú už v utorok 4. decembra. Prajem vám ešte pekný zvyšok večera. Dovidenia.